niektoré pasáže budú, ale väčšina je takých, že bude to na hrane obmedzovača. Ale ináč, OK, super. Tam ten Ružín je trošku taký, tie nové veci, čo tam dali, sú také trošku nevyspytateľné, ale ako je to zapísané, dúfame, že to bude dobre a uvidíme. Dobre, nie je to ešte posledná súťaž, lebo však ešte máte Liptov pred sebou. Peťo sa vyrážal, že keď nejaké bodíky mu Oskar pustí, že by bolo dobré, tak pustíš nejaké body Peťovi? No tak je, že pre nás je Košice posledná súťaž. My sa na Liptov nechystáme a my sme ani, v podstate sme nemuseli ísť ani Košice, ale je to v rámci možnosti skoro domáci pretek, takže sme sa rozhodli, že ešte toto pôjdeme. Urobili sme nejaké rošády v bek autosporte, takže meníme spoliahcov hore-dole, ale ináč dobre. Ideme si to užiť hlavne, niečo sa nové naučiť a už dokončiť Košice, bo minulý rok sa nám nepodarilo dokončiť nejakej technickej poruche, takže dúfam, že dneska sa tu, nie dneska, ale zajtra sa vidíme na cieľovej rampe. Okay. Poďte mu zablahoželať. Pusu? Pusu? A zo 69 sa nám podarilo, áno, vyhrať skupinu RP1 za rok 2023. Už s predstihom v Dobšinej. Košice sme išli ako v rámci domáceho preteku, ale teraz sa podarili vybaviť nejaké tie ešte záležitosti, takže je to už oficiálnené. Už sme majstri RP1 2023. 120L.